Zaujímal by ma postup, ako pracovať s dvojníkom do kvantovanej duše, prípadne ako ich využívať. Presne môžete dať ďalšie otázky doplňujúce tejto veci. Začnem tak, aby zásada, že keď niečo vysvetľujem skupina ľudí, tak musím povedať pekne od začiatku celé, aby rozumel, že o čom to tu rozprávame, lebo nemusí si pamätať výrazy, ktoré používame a obsah tých výrazov. Áno. Tu používa slovo dvojník, áno. Kvantovaná duša, áno. Takže dvojník. Dvojník vzniká jednoduchým spôsobom. Prežili ste klinickú smrť, padli ste, udreli ste si hlavu, poškodili ste si časť mozgu. Tá časť mozgu sa stáva napríklad temenná časť ľavého mozgu sa stáva fantómové bolesti sú v nej. Viete, čo sú fantómové bolesti? Niekomu odrežú nohu a on tam stále cíti nejakú energetickú silu, všetko, aké by tam tú nohu mal. Áno, my vieme, že to je fantómové bolesti, vieme, že je to kvantová duša, ktorá sa odpojila od neurónov a ľudského tela. Ale keďže je to telo, to je zásadný rozdiel, tak tá noha nebude odchádzať, kde si nebude vytekať a bude pevne stabilná tam, kde je, ale bude vidieť len senzibil, že? V prípade mozgu to tak nie je. V prípade mozgu, keď ho poškodíte časť napríklad temenného mozgu alebo predného, alebo časť mozočku niektorú, alebo stredného mozgu, tam fantómová oblasť vznikne, ale nebude stabilná a bude vytekať von, pretože bude mať nejaký intelekt a bude robiť nejaké čudné činnosti. Podobný stav majú matky, špiritistky, to zomrelo dieťa, oni sa s tým nezmierili tou smrťou a stále majú premostenú psychiku nejakým spôsobom, potom si ju poškodia a tiež z nich odchádza von fantómové dieťa, áno. Nie z mozgu, ale z oblasti podbrušia, alebo respektíve smrťou dieťaťa sa objavuje fantómové telo, ona si ho pritiahne naspäť, premostí ho na svoju psychiku, cez maternicu a podobne. A môže si predstaviť, ak sa dovyvíja, ono sa aj vyvíja vnútri, to je dôležité a budeme sa vrácať skúmaniu toho, ako sa bude vnútri, ako môže vychovať svoje dieťa, kvantované dieťa, špiritistka matka po smrti. Niektorých nevychovajú, nechajú na divočinu, potom robia paseku, ale niektorých vyslovene vychovávajú, ako keby chodili do školy a majú pomáhať a takéto veci. Tam sa naučíme a pochopíme, že jak to vytvorí samozrejme, ale chápeme, že po smrti matky, špiritistky záznam zanikne, pretože je naučený poslúchať všetky pokyny priamo a nie sú tam budované nepriame systémy. Tu máme dva prípady, kedy sa vytvára dvojník ako časť fantómového tela mozgu alebo pritiahnuť dvojníka k sebe. Je to čiastočne inteligentné a nemusíme vedieť, čo to robí. Môže to robiť všeličo, o čom nevieme a môže nás to veľmi nepriaznivo ovplyvňovať, alebo naopak pozitívne ovplyvňovať. Lebo nejaký čas to robí toto a potom to druhý inokedy to zase robí iné niečo nepríjemné a podobné veci. Vysvetlili sme si zhruba dva prípady, ktoré môžu nastať. Matke zomrie dieťa, stáva sa špiritistka, pritiahne záznam dieťaťa k sebe, prepojí ho a vychová ho alebo nevychová, alebo fakticky psychicky s ním. Dve kvantové duše sú premostené, poškodí sa mozog, máte fantómový mozog, fantómové bolesti, ale v mozgu a s neurónmi táto oblasť vytečie von, môže sa šíriť v svete 10 na minus 20, 30 alebo 50, podľa toho, kde to až išlo do tej dimenzie a môže to vyčíňať. To znamená, že môže to robiť všelijaké sprostosti. Áno. Takže vašou prvou úlohou, kto to má, je zistiť, čo to robí. Už jedného dvojníka stiahol sebe do fyzického tela alebo do kvantovej duše, utlkol ho tam smrti, aj ho utlče, lebo chcel robiť krvavé, brutálne rituály a to asi by nebolo dobré. Pokiaľ sa dá prevychovať, áno, že má ďalšiu kvantovanú dušu, ktorá sa zaujíma o častice. Ale zaujíma sa o častice a kvantovanú fyziku a tokamak a všeličo, tak ako jak dieťa, alebo nemá v tom plán alebo systém, tak si ho.
To není devastačné, to naopak dáva možnosť rozumieť časticovému svetu a mohlo by to byť niečo, čo by mohlo vzdelávať donútra. Priťahne ho k sebe, prezrie si ho a začne ho vzdelávať tak, aby prijal zásady kvantovanej fyziky, tak, jak ju chápeme my, hej, a upratali ju do určitého základu, že sú základné fyziky, základné metodiky a poučky kvantovanej fyziky. On si to pôjde nájsť, ten kvantovaný, teda ten dvojník, pôjde ho vyhľadať si tie knižky a bude si to musieť naštudovať. On, nie medveď. On ho medveď odonúti. Aby bol metodicky postupný, aby mohol komunikovať, priťahuje. Keď ho zvládne v svojom tele, tak ho zvládne, teda v kvantovanej duši. Keď ho nezvládne, tak je čo najbližšie a nedovolí mu robiť, čo chce a začína mu klať požiadavky. Ty sa naučíš kvantovanú fyziku poriadne, systematicky, historicky, logicky, budeš ju vyvíjať, preberieš, keď bude treba, pôjdeš za organickým životom kozme alebo technologickým, ktorý tomu rozumie lepšie, prevezmieš tie skúsenosti alebo spravíme trans cez pupočný vrch v Turecku a budeš v tom mi robiť poradcu. Hej. To znamená, záznam tohoto typu sa nebude túlať a môže ho spracať donútra, hej, do svojho systému a stane sa súčasťou jeho kvantovanej duše. To znamená, uvoľňuje 90% svojich spomienok od neurónov a buduje si kvantovú dušu, ktorá je blízka osobám, ktoré vstúpia do smrti a 20 minút ich čaká od totálneho uvoľnenia kvantovanej duše. No. Takže asi takto. Ešte potom môže existovať dvojník, aby sme všetko doplnili. Buď matka, zomrie dieťa, plod opustí matku, ona si ho pritiahne a premostí ho na seba schizofrenickým spôsobom, alebo niekto má poškodený časť mozgu, tak sa mu vytvorí takýto dvojník, alebo osoby majú nezhubné epitelové bunienie na povrchu orgánov a potom sa vytvára dvojník, ktorý je spojený s magnetárom, ako u niečo podobné snáď bolo u Einsteina, u GT-ho určite a u ďalších jedincov, ktorí cez magnetár uložil svoje záznamy hlboko kozme 2000 vriec, makety 2000 vriec, viete, aké sú to objekty gigantické a viete, čo ich obsahujú vnútri, keď sme sa prepracovali do tých priestorov vnútorných. Maketa 2000 vriec obsahuje 2000 objektov, ktorých sú ďalšie a ďalšie objekty. A tam je to uložené a pod vplyvom magnetára sa vytvára jeden svet, pod vplyvom antičiernych skrižených diel svet mŕtvych okolo nás. Tuto je 10 na minus 20, tam, kde je GT fázy 10 na minus 30, kde je UFO roboj 10 na minus 50. 60 nerobíme, lebo je tam dezintegračné procesy, tam nemôžeme byť ako osobnosť. Tam môžeme byť všetci rovnakí. Takže to som odpovedal.